Takže čaute, ja vás zdravím na kanále Peter My Drug Life. Moje meno je Peter, ako iste viete. A vítam vás na ďalšom vlogu, alebo pri ďalšom vlogu. Dnes to bude trošku netradičnejšie video. Zodpoviem na pár otázok, ktoré mi prišli, ktoré čo vás zaujíma. Veľmi rád na to vám to zodpoviem. Takže sa usaďte a štartujeme. Na ceste 540 človek si musí zakričať. Takže ja vás ešte raz vítam. Dnes tu mám pár diváckych otázok, takže nad otázkami divákov bude dnes diel. No, zaujíma vás tu pár otázok, napríklad taká, že odkedy jazdím. Jazdím od roku 2001. Že na rok už bude skoro 20 rokov, alebo 20 rokov, pretože mal som tam aj nejakú prestávku, že som tu v Anglicku som nejazdil nejaký rok, dva, takže nejaký 18. Takže to je už dosť dlhá doba. Prešiel som toho dosť, čo sa týka aj krajín, aj aut, aj rôznych návesov, takže naozaj mám sebou bohatú kariéru už. Ale ono to nič neznamená, keď niekto jazdí 20 rokov, niekto môže jazdiť aj menej alebo dlhšie a je lepší alebo horší šofér. Takže ja hovorím, že človek sa stále učí celý život. Takže tohto sa aj držím, nerobím zo seba majstra sveta. Vždy, keď ja neviem, tak sa opýtam. Nechám si poradiť, keď je niečo dobré, nejaká finta niekde. Takže to je také moje motto, čo sa držím, že nikto múdry z neba nespadol. Aj tu máme, aké bolo moje prvé auto. Prvé auto bolo moje, v kariére bol Mercedes starý. Vpravo hore odporúčam sa pozrieť na video, tam je diel venovaný autám, sú tam aj fotky, aj tam aj popis, na čom som jazdil, kedy som jazdil, takže odporúčam. Pardon, sa trošku zakoktal. Takže tam to budete pekne vidieť. Som tam podával aj fotky vlastne, ako ten, ktorý model vypadá. Chcem ešte poznamenať, že fotky nie sú aktuálne, sú to vlastne len ilustračné, aby ste si vedeli predstaviť ten model toho a ktorého kamionu. Takže budem veľmi rád, ak na to mrknete. Aké máš teraz auto? Teraz mám Mercedes Actros, tú najväčšiu kabínu, čo má, myslím, že to je Megaspace, alebo ako sa to označuje, 510 koňový, trojosý ťahač. To vlastne Angličan, tak preto tri nápravy. Pardon, je to pravda. Takže teraz jazdím na tom. Samozrejme, volant na pravej strane. Takisto odporúčam video, som robil z interiéru, z kabíny, takže sa môžete pozrieť. Nájdete to v popisku videa. Takže koho by to zaujímalo detailnejšie, tak nech sa páči, môžete sa kľudne pozrieť na to, budem rád, a keď tak ohodnotiť nejakým lajkom, alebo keď tak odberom. Baví ťa práca na kamióne? No, to zase musím povedať, že áno, baví, pretože keď ma to nebavilo, by som to asi nerobil. Jednoducho neviem, či by som dokázal to robiť akože na silu, len kvôli nejakým, neviem, kvôli nejakému finančnému ohodnoteniu, alebo kvôli čomu. Samozrejme, je človek to robí aj pre peniaze, ale si môžem zase povedať, že ma to robota stále baví, je po toľkých rokoch. Stále človek vidí niečo nové, zažije niečo nové. Stále sa rozčúli tak zdravo koľkokrát. Takže áno, robota ma baví a myslím si, že som sa v nej našiel. A užívam si to. Niekedy si ponadávam, to je samozrejme to pri každej práci. Ale väčšinou ma to baví. Takže skrátke, áno, baví ma tá robota. Ako dlho som v práci? To asi myslí, že koľko času trávim v práci. No ja robím vlastne teraz na dennej. Občas, keď je treba, tak zostanem v aute spať, ale nie je to často. Je to len sem tam. No a v práci som zhruba tých 10-12 hodín, niekedy aj 15, to záleží od typu roboty, aj od toho vlastne, ako sa darí, pretože keď máte niekde zápchy, alebo nejakú nehodu, že sa stane, že sa ostanete trčať, tak potom sa vám to všetko natiahne, takže aj ten čas práci sa preťahne.
keď sa zase naopak darí dobre, tak za nejakých aj 9 hodín som doma, takže chodím väčšinou na 6 ráno, takže po obede o tej 4, 5, 6 som doma, takže pohoda mi tak vyhovuje, je to lepšie ako trampovanie, vlastne spávanie v aute non-stop, ktoré som robil aj tak, chodil som na trudnosti dlhé, som bol vlastne 4 týždne v práci, 2 týždne doma, alebo aj na dlhšie, keď som robil v Španielsku, takže toto je výhoda, že človek každý deň doma, alebo dobre, minimálne 4 dní z týždňa aj doma, takže je to super. Toto majú tí Angličani dobre vymyslené, čo sa týka tejto práce, vlastne takto je to porobené na smeny, porozdeľované a je to úplne ideálne pre tých šoférov. Takže keď je to tasky, asi toľko by som to vysvetlil, ako robím. Že máme tu ďalšiu otázku, že koľko sa dá zarobiť. To je dosť komplikovaná otázka, nie je preto, že by to bol problém akože nejako povedať, koľko človek zarába, ale ide o to, že aj v tej krajine sa jazdí, pretože sa ináč zarába, samozrejme na Slovensku ináč sa zarába, keď jazdia chlapi v Čechách alebo v Nemecku, alebo v Belgicku, v západnej Európe, alebo aj tu v Anglicku samozrejme, takže každá tá krajina to má trošku ináč nastavené. Ja keď som robil napríklad na Slovensku, my sme mali v tej dobe, tak ale to už je 10 rokov alebo 12 naspäť, to beriem tak, tak som mal 60 eur na deň a 550 eur bolo myslím v hrubom za mesiac, ale hovorím 30 rokov, takže teraz to je asi niekde inde už. No a tu v západnej Európe sa platí klasická hodinovka, to znamená šofér má peniaze na hodinu. Tam to rozmedzie záleží hlavne od firmy, pre koho robíte, akú prácu robíte, či jazdíte v noci, či robíte veľa nadčasov, či jazdíte aj sviatky, víkendy, alebo či spávate v aute, za to sú ďalšie peniaze plus. Takže naozaj každá tá krajina to má ináč. Ja čo môžem povedať, tu v Anglicku sa pohybujú platy od tých 9 do nejakých 14-15 libier na hodinu. Samozrejme hovorím o zamestnancov, nehovorím, keď je niekto na živnosť, tam je to iné. Plus spanie v aute od tých 20 do 25 libier za noc. Niekto má aj 30 myslím maximum, takže to už o tom si urobte obrázok sám. Fungujú tak, že sa platia vlastne všetky hodiny, nielen jazda, ale aj tzv. Výkon, to znamená pracovný čas, keď robíte niečo iné ako jazdíte, teda nakládka, vykládka a tak ďalej. A niektoré firmy, teda väčšina, strhá z tých celkových denných hodín buď pol hodinu, alebo 45 minút, alebo aj hodinu. To už záleží na firme, nie je to nejako zákonom stanovené. A viem, že keď som robil pre Royal Mail, tak tí dokonca strhali už na 12 hodín ďalšiu hodinu ešte, takže keď ste robili 13 hodín, tak ste vlastne dostali zaplatených iba 11. Takže, ono hovorím, je to záleží od firmy a je tam veľa vecí, veľa faktorov. Ale čo sa dá povedať, na 99% je tu hodinová mzda, takže žiadne nejaké, že od faktúry alebo kilometre alebo na deň nejaký paušál nie je tu. Čo si odrobíte, to dostanete zaplatené. Takže to funguje tak, čo je podľa mňa spravodlivé, pretože keď ste platení od nejakého kilometra a niekde ozaj 3 hodiny strávite v zápche alebo idete do Nemecka a tam chlapi jazdia vedia a mi dajú za pravdu, alebo aj do Belgicka okolo Bruselu, tam tie zápchy, to je jednoducho dennodenný chleba a tam nejaký kilometrový výkon nemáte šancu spraviť, alebo ako ja, keby som bol od kilometra a jazdím to, čo jazdím potom v Londýne, tak ja niekedy urobím za deň iba 200 alebo 250 km, takže by som nezarobil ani na slanú vodu. Takže takto je to lepšie, je to spravodlivejšie. To isté platí aj, že keď sa potom nevadia chlapi o robotu, že jeden, dajme tomu, poviem príklad, jazdí do Španielska, druhý jazdí do Belgicka, je jasné, že ten, čo jazdí Španielska, tak urobí viacej kilometrov, takže viacej by mohol zarobiť, ako ten, čo jazdí Belgicko. Takže hovorím toto, mi sa to páči. Ja bol som platený od kilometra, som býval samozrejme. Keď som jazdil v Európe, to isté už Španieli tí väčšinou platili od kilometra, ale tam sa tí kilometre ako dali spraviť, lebo tam sa jazdili dlhé trasy, keď sme jazdili, dajme tomu, zo Španielska do hore, do Dánska alebo Anglicko, takže tam kilometrov bolo kopec. Alebo Polsko, takže to bolo cez celú Európu. To isté, keď som jazdil na Morave, z Polska do Portugalska, jedna točka 7000 km, takže tam sa dali prachy zarobiť v tej dobe. Ale zase si človek zakeroval trošku. Takže, to viete, keď 7000 km, 7000 km, to je. A boli mesiace, že som spravil aj 3 za mesiac. Samozrejme, že kto jazdí, tak vie, že to nebolo všetko košer. A tak vtedy ešte boli
klasické tachografy kolečkové, takže tam sa to veľa riešilo dovolenkovými lístkami. A tak to už je 15 rokov naspäť, to už je história. A nemám prečo akože sa robiť, že som nejaký lepší, alebo som nikdy neporušil. Samozrejme, to boli, každý niečo niekedy porušil. Takže toľko k tomu, k tým zárobkom. Hovorím, ja nebudem hovoriť, koľko zarábam. To ani nesmiem, mám to aj v pracovnej zmluve. Takže, ale takto vám to povedať môžem, alebo si môžete pozrieť. Keď vás to zaujíma aj na internete, buď teda Indeed, alebo iné, dám to do popisku. Tie stránky pracovné, tam máte ponuky, tam sú aj mzdové hodnotenie, takže ľahko si môžete o tom urobiť obraz. No, aké mám vysnené auto, alebo vysnenú robotu. Vysnené auto. Neviem, jazdil som na všetkých modeloch aut, čo sú bežne dostupné tu v Európe. Na každom som odjazdil čo to, takže nejako nemám nejako vyhranené auto, že super, že to by som chcel. Jako mi sa dizajnovo sa mi páči Scania, je teraz tá nová zvlášť, je to pekné auto. Takisto aj nové Iveco, čo vyšlo, musím povedať. Krásny dizajn spravili. Vypadá to úžasne. Zo skúseností, čo mám, tak ja som jazdil 5 rokov s Manom. Môžem povedať, že auto úplne ideálne, dobré. Nebolo nejaké poruchové, aj čo sa týka miesta, úplne super. Takisto chladnička, posteľ na spanie, akože dobrá. Ale jazdil som aj s DAFom, to vidíte aj v tej v tom intre, keď začína video, som mal veľkého DAFa 105, už bola iná káva, to bolo jednoducho, ten DAF je pohodlný, sa mi páčilo, tá posteľ, hovorím, to je neskutočné. Takže, najednom som jazdil, som robil na nočné smeny, takže ja som na tej posteli nejako, keď tak hodinku, dve, čo som si podriemal, ale akože, aj tak, keď tá posteľ cíti, že naozaj je to správené na pohodlie toho šoféra. Potom som dostal u tej firmy aj čisto nové Volvo EVAčko, teraz túto novú radu, čo vlastne je posledná. Mne to Volvo nejako, ja neviem, na jazdenie to bolo dobré, ale nejako mi to Volvo nesedlo do ruky, nemôžem si pomôcť, aj tá posteľ, akože už to tie madraci sa trošku zlepšili, ale možno sa niekto dotknem, ale ja hovorím vás svoj názor, ja nebudem nikomu, samozrejme každý má svoje obľúbené auto, takže neviem, mne to Volvo nejako nepasovalo. Ja teraz mám Mercedes, môžem povedať, že som s ním spokojný, tak nič mi aj neostáva, jedine zmeniť robotu potom. Pretože tak nefunguje, že šofér si povie, že nechce také auto, tak mu šéf kúpi druhé, to vôbec nie. Neviem, som s tým spokojný, takže nejaké vysnené auto nemám. Keby som si mohol vybrať, tak možno aj toho DAFa by som toho veľkého tú 105. Pretože tam aj to miesto, jednoducho fakt, to je aj katedrála. Tam nedočiahnete ani na plafón, keď si postavíte. To je super, aj tá posteľ. Aj akože motoricky, tam sú tie Cummins motory. Americké, takže licenčné samozrejme s DAFom, takže to ide tiež, to trošku ide to auto, keď to je nejaká už 480 alebo hore 500-530, tak už to je to raketa. Mne sa páčilo aj Iveco, síce tam keď ste buchli dverami, to bolo jak keď postavíte z Lego domček a zavete dvere na Lego domčeku, to bol taký zvuk, to bol plast na plast, to bolo hrozné, ale čo sa týka motoricky, my sme mali vtedy 450, to bol ten vlastne prelomový model medzi Stralisom a tými už potom tými gulatými, čo boli, nie tieto čisto nové, ale teda predtým. No a malo to retarder 5 polohový a motoricky to išlo fakt dobre, aj predovka bola dobre spravená, takže to ťahalo, my sme za tým ťahali chladiarenský náves, takže keď sme jezdili, dáme tomu 4 tón nejakých pomarančov alebo čo a leteli aj dole Pamplonov, to ten retarder to krásne udržal, akože to fakt nebolo problém po kopcoch alebo aj v Portugalsku, to bolo super. A takisto sa mi na Iveco páčilo veľmi, keď sme ja som tam totiž jazdil vo dvojke, vrchná posteľ, luxusne široká, akože to bolo fakt asi jedna z najlepších posteľ, čo som zažil, keď som jazdil vo dvojke, čo sa týka značiek auta, pretože MAN to nemal nič extra, Scania, to tam je, to ako keby ste spali na konári, veľmi úzka horná posteľ, neviem ako je to v týchto nových, to som ešte nevidel znútra interiér, takže neviem, to nemôžem posúdiť, ja hovorím o tých predtým, o tej R-kovej rade. Takže toto bolo malo tým ako dobré. Tu mám Mercedes, tiež neviem, tu som ešte nespal na hornej, tam mám nahádzané veci, takže využívam dolnú. Tá je dobrá, som spokojný, taká hutná. A to k tomu nemám nejaké ideálne, hovorím, keby som si mohol vybrať, tak asi toho DAFa. Takže to by sa dalo zaradiť do kategórie vysnené auto, ale nejako... Ja jednoducho mám rád, keď je auto funkčné, keď všetko funguje, to auto nie je nič olámané, zničené. To neznáš na strane duše.
Ja mám auto super, úplne správené, mám po servise, všetko je tu tak, ako má byť, všetko funguje, takže som spokojný. No a vysná robota, neviem. Nerobiť a zarobiť. To je asi každého vysnená práca, sa týka šoférov. Ale ináč, je mi to jedno. Ja mám rád, keď takisto v práci všetko funguje, že nie je nikdy žiadny zadrhel a nikto na vás nezvýši hlas nikde a tak ďalej. To mi dosť vadí. Takže nejakú vysnenú robotu nemám. Možno by som lákalo formulu jazdiť po Európe, keď bývajú preteky ťahať ich, že by to človek videl možno trošku bližšie a zadarmo ešte vlastne by mali to zaplatené. To by sa dalo povedať, že to by ma tak lákalo, ale ináč nemám nejakú takú, že to by som išiel robiť hneď, akože vysnenú robotu. No, spokojný s tým, čo mám, čo žijem. Radosť žiť, radosť robiť. Poznáte. Či by som mohol dať nejakú radu pre začiatočníkov? Neviem, ako tú otázku myslí divák. Ja si myslím, že keď niekto chce začať jazdiť, tak hlavne kľud a rozvahu. A nejako sa neplašiť a nebyť nejaký zbrknutý. Pretože rýchlo sa stane strašne zle a potom už je čas na všetko. Tak nemyslím akože nejakú nebože smrteľnú nehodu alebo čo, ale treba z toho, že niekto niekde niečo odrete alebo niekam nacúvate niečo, zvalíte nejaký plod alebo ja neviem, hocičo takéto, alebo auto buchnete nejaké osobné a potom už máte čas, už sa to potom musí riešiť a radšej prísť niekam o 15 minút neskôr a v poriadku a všetko. Ako sa jednoducho náhliť rýchlo a niekto niečo odrete a potom to je zlé. A samozrejme, ani šerný rád, keď každý druhý týždeň hlásite, že máte, tam ste niečo odrli, tam ste niečo otrhli a neviem, tam ste gumu roztrhli, ja neviem, takéto škrabance a takéto detské choroby. Takže opatrne, s rozmyslom. Není vôbec zamba sa opýtať hoci koho, keď vidíte Slováka, Čecha, prísť za ním, povedať čau kolega, potrebujem poradiť, blablabla, čo potrebujete. 90% chlapov vás nepošle do ryťa, alebo čo normálne vám poradí, keď bude vedieť. Samozrejme, natrafíte aj takých všelijakých mudlantov, majstrov sveta, tak to si netreba všímať. Muži aj takí sú medzi nami. Na začiatok by som odporúčal hlavne investovať peniaze do kvalitnej navigácie. No a ešte predtým vedieť čítať mapy, vedieť sa orientovať v priestore. To je, myslím si, základ. Ja viem, že dnes sú navigácie, že dnes ten šofér tie mapy ani nepotrebuje, ale ja som stará škola, ja som bol naučený na mapách a vždycky si treba kúpiť nejakú mapu, dajme tomu treba na Európy nejakú kvalitnejšiu, kde budete jazdiť von a pozrieť si, odkiaľ idem kam. Samozrejme, že tá mapa vám neukáže presne ulicu, kde stojíte, ale tak nejaké mesto, kde ste a do nejakého mesta, kam idete, to vám tam nájdete. A nejakú najkračšiu trasu, alebo teda cez počítač, už je 21. storočie, už by som sa ja mohol zobudiť, že cez počítač je kopec programov, ako autorov, dalo takéto mapy. Cesto, pozrieť si trasu, aby vás naozaj tá navigácia neťahala, neviem kade, pretože niekedy tá navigácia aj to trošku prepne a robí sprostosti. A dávať pozor na rýchlosť, samozrejme na mosty, to je veľmi dôležité, pretože keď niekde vpálite pod nízky most, tak zničíte celý náves, tovar, všetko, to je obrovský problém potom a ešte aj sú problémy s tým mostom, pretože oni musia pozrieť, či ste ho naozaj neposunuli a tak ďalej, musia odstaviť vlaky, vlakovú dopravu alebo čo cez ten most ide, takže ja na to bacha jednoducho, to je fakt. Keď som si neistý, tak idem úplne krokom, zapnem štvorky a nevšímam si, že za mnou niekto vyblikuje, to si nevšímajte a radšej ostať stáť, ako tam vpáliť a rozlámať celú nastavbu, zničiť všetko, ešte plus dajme tomu aj náklad, takže to nie je sranda, bacha na to. Jako to, mosty sú veľmi zradná vec, výšky mostov, treba idem na to veľmi opatrný. Hovorím, treba dať peniaze do navigácie, do dobrej, fakt. Treba sa na fórach pýtať chlapov, to vám povedia, aké použijú navigácie. A hlavne takú, aby vám tá výška sedela, aby vás nepustila pod nejaký nízky most. A samozrejme, keď záleží od povahy nákladu, čo budete voziť, akú robotu robiť, tak keď budete dať ADR-ku, sú navigácie, ktoré vám aj ADR trasu naplánujú tak, že vás nepustia, kde sú zákazy pre ADR, to znamená nejaké tunely, alebo nejaké časti miest, kde je zakázaná ADR-ka, tá, ktorú veziete, samozrejme, pardon. Takže toto by som doporučoval. No a byť čistý, slušný, upravený, reprezentovať, ono to je síce nejaká fráza, ale naozaj sa na vás inak dívajú, keď niekde prídete normálne voňaví, ako niekde prídete v rifloch, ktoré máte na sebe 2 týždne, máte tam na nich masné pásy na stenách a ešte nejako extrémne voňajte, takže
to potom sa nešetujte, že sa s vami každý tak bude baviť. A oni sa potom aj tí šoféri čudujú, že každý nás bere za nejakú lúzu, ale bohužiaľ, ja keď toto vidím po tých firmách občas, tak sa tomu aj nešudujem, pretože naozaj tí šoféri po niektorí, nechápem to, nerozumiem tomu a majú vlastne aj dnes kvôli korone sú zadarmo sprchy na väčšine pump, takže dá sa krásne umyť, aj každý deň sa dá sprchovať, byť čistý, to je to najmenej, tá osobná hygiena trošku aj bola na úrovni, takže to by som radil tak na začiatok a hovorím, nebáť sa opýtať, za to vám nikto po ústa nedá, alebo ak sa horí po vapuli. Takže sa dva razy opýtam, keď som si neistý a viem, že je dobré, ako sa neopýtam, aby videl nejakú hlúposť, nejakú kravinu. No a potom na tom smeje dobre za nejaký čas, za nejaký rok, dva, ja to spomeniem, človek sa na tom uškrňa, nejakú blbosť vyviedol, ale v ten moment vám to nie je jedno, pretože to príde stres a všetko do toho, takže to by som odporúčal, rozvahu, kľud a opýtať sa. Ako si si vymenil vodičák a profesák? Aj myslíš za anglicky. To bolo vlastne úplne jednoduché na tom ižení, keď som tu vlastne, musel som tu byť myslím 6 mesiacov a potom som si mohol vymeniť vodičák, úplne jednoduchá vec, som išiel na poštu, tam každá pošta má tlačivo, alebo teda keď nemáte problém s angličtinou, tak stačí zavolať na DVLA, oni vám pošlú priamo domov, vy poviete čo potrebujete, oni vám pošlú formulár, ten vypíšete, pridržte k tomu váš európsky vodičák a nejaký doklad totožnosti, buď pas alebo občiansky. No a vlastne zaplatíte pri podaní na pošte, myslím 50 libier, pardon, to stálo, to zaplatíte priamo tej pani, ale tú obálku ešte nelepte, až keď to zaplatíte, tak ona vám dá taký ústrižok, také potvrdenie a to tam tiež hodíte od tej obálky, zalepíte, odošlete a do týždňa mi prišiel, alebo máte vodičák britský vlastne. A čo sa týka profesáku alebo tej KVK karty, Jack Stola slovenskej, tak to vám ostáva, až potom si vlastne spravíte už anglickú, ja ešte mám tiež slovenskú stále, takže s tým nebol najmenší problém. Takže toľko k tomuto. Ja som akurát v Kemsley, v spalovni, pardon, ten pás. Idem vykladať. Takže toľko k tým otázkam, čo vás zaujímalo. Ak ešte by ste mali nejaké dotazy, tak kľudne sa opýtajte, nie je problém, zodpoviem, čo budem vedieť. A som rád, keď môžem aj ja niečím prispieť do debaty, do diskusie. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem všetkým mojim odberateľom, samozrejme aj tým starým, tých na tých tiež nezabudám. Ak sa vám video páčilo, tak lajkujte. Ak nie, tak nelajkujte. A ja sa teším pri ďalšom videu a dúfam, že zase vo väčšom počte, že náš kanál bude rásť. Tak sa majte pekne, užívajte život. Zdraví vás Peter z kanálu My Track Life. Čaute. Tak veľa!